Pani Smrkovej by sme chceli nasadiť antibiotickú liečbu a prišli sme to s tebou skonzultovať, či by to bolo takto v poriadku. Jasné, samozrejme. Prepačte mi obidvaj. Ne. Bolo to neprofesionálne a absolútne neospravedlniteľné. Hana, čo ti urobil? Čože? Obaja ťa veľmi dobre poznáme a vieme, že tento tvoj stav mohol zapričiniť jedine tvoj manžel. Preto sa pýtame. Dnes ráno v škôlke smial sa mi do tváre. Čože? Strašne som sa ho bála. A tak je to so všetkým. Mne celý život proste praská pod prstami a ja neviem, čo budem robiť. Hana, nechceš sa o tom skúsiť porozprávať s Vilmou? Možno, že by ti to pomohlo? Nie. Môj problém sa volá Turčan a kým ten chlap bude v mojom živote, tak sa to nezmení nikdy. Ty kokos, to je neuveriteľné, že ja som s tým mužom chodila. Ja mám pocit, že to sú dvaja úplne rozdielne ľudia. Ak ti to pomôže, dnes budem s tebou. Nemáš sa čoho báť. Ďakujem. Kam ideš, Denisa?